Takže, dobrý deň, ja som Lukáš Macejka a spolu s kolegmi sme si pripravili prezentáciu o spoločnosti Kiwi.com. Táto časť projektu sa zameriava na úlohu číslo 1 v stupni posouzení smeru vývoje firmy a trhu. Prezentácia sa teda zameriava na strategické posúdenie firmy Kiwi.com a jej trhu a jej budúcom napredovaní. Tak čo je to Kiwi.com? Kiwi.com je vlastne inovatívna spoločnosť v oblasti cestovného ruchu, slúži ako vyhľadávač leteniek a bola založená v roku 2012 Oliverom Dlouhým a momentálne je hlavné sídlo je v Brne. Umožňuje kombinovať až 750 rôznych dopravcov, ktorí spolu normálne spolupracujú a v menšom meritku taktiež používa aj vlakovú, aj autobusovú dopravu. Kiwi sa v súčasnosti zameriava na cenovo výhodné letenky s kombináciou dopravcov. Touto stratégiou je Kiwi schopné konkurovať na trhu oproti rôznym gigantom, ako sú napríklad Google Flights alebo Skyscanner. Kiwi je špeciálne v tom, že dokonca používa technologicky pokročilý algoritmus pre vyhľadávanie optimálnych letov, no a na základe ich kombinácií zvyšuje efektívnosť vyhľadávania leteniek. Ďalšími výhodami sú intuitívne užívateľské rozhranie a široká ponuka dopravcov. Taktiež je tam výhodná mobilná aplikácia, pomocou ktorej niektoré spoločnosti podporujú aj automatizovanú službu check-inu. A taktiež sú tam možné aj navolenie si autobusov a vlakov ako ďalšiu dopravu. Medzi nevýhody patrí hlavne obmedzená možnosť vrátenia leteniek a celý zákaznícky servis, ktorý funguje cez tretiu stranu. Vysoké dodatočné poplatky za ten servis a napríklad v prípade nejakého oneskorného letu nie je žiadna garancia kompenzácie, ak si zákazník nedoplatí doplnkové služby. Toto môže ovplyvniť spokojnosť zákazníkov a jeho lojalitu voči danej stránke. Z pohľadu vízie do budúcnosti sa Kiwi sústreďuje na expanziu na globálne trhy mimo Európy. Pozitívnym krokom by mohlo byť zlepšenie zákazníckej podpory a prispôsobenie produktov lokálnym potrebám, čím by spoločnosť znížila závislosť od západných trhov a mohla by diverzifikovať svoje príjmy. Možnosť by mohla byť samozrejme aj pri zavedení nejakého vernostného programu, alebo by mohla taktiež vylepšiť ekologickosť pomocou nejakých znižovaní emisí CO2, kde by pri každom lete písala jeho environmentálnu náročnosť a stopu. Medzi faktory, ktoré ovplyvňujú Kiwi, patria samozrejme najhlavnejšie makroekonomické vplyvy, či sú nejaké pandemické udalosti, ktoré dosť postihli túto spoločnosť, alebo politické konflikty, či už je to vojna, ale aj globálne ekonomické cykly, nejaká kríza, ktorá znižuje záujem ľudí o testovanie. Taktiež treba dávať pozor na právnickú oblasť, kde sa môžu zmeniť regulácie a toto by mohlo umožniť leteckým spoločnostiam vystúpiť z platformy Kiwi, kde by prišla o ich hlavný benefit. Z pohľadu strategického rozvoja by Kiwi mohlo naviesť spolupráce s rôznymi cestovnými agentúrami, čo by mohlo zlepšiť prístupnosť k zákazníkom. Taktiež investície do pokročilej umelej inteligencie by mohli ďalej vylepšovať vyhľadávacie algoritmy a zlepšovať ich efektívnosť. Keďže má firma najväčší príjem hlavne od zákazníkov, čo si doplácajú doplnkové služby, bolo by vhodné aspoň vytvoriť nejaký vernostný program pre zákazníkov, ktorí nepotrebujú tie doplnkové služby až v takom meritku, ale stále chcú mať istotu nejaké garancie pri nejakom oneskorenom lete alebo tak, aby nemali ďalšie pokuty.
a to by mohlo viesť k zvýšeniu spokojnosti. A jedným z najdôležitejších faktorov sú taktiež ekologické opatrenia. Mohla by tam byť nejaká spolupráca s environmentálnou firmou alebo organizáciami a ponúka možnosti ekologickejšej dopravy a toto by mohla firme asi poskytnúť nejakú výhodu konkurencii a možno by mohlo pritiahnuť ďalších zákazníkov a je to jedna z kľúčových vecí v napredovaní spoločnosti. Ďakujem za pozornosť.